Budeme jazdiť po našich diaľniciach aj 150-kou? Máme na to zručnosti a auta? A prečo sa dnes na cestách rozdávajú jablka a citróny? Ako je vôbec tento rok s bezpečnosťou na našich cestách? O tom všetkom sa dnes pobavíme so šéfom odboru dopravnej polície na policajnom prezídiu, plukovníkom Jánom Ignatákom. Pán plukovník, dobrý deň, vítajte u nás. Ďakujem pekne, dobrý deň. Ja vám ďakujem, že ste prišli. Práve sme počuli aj správu vašich kolegov, sú na cestách, na všetko dohliadajú. Áno, áno, robia to, dobre. No, k tomu sa môžeme hneď dostať. To je práve tá spomínaná akcia Jablko Citrón, ale poďme najprv k takému, čo je teda vždy zaujímavé pre našich vodičov, keď sa hovorí o obmedzeniach alebo naopak možno trošku o ich uvoľnení. No a to je práve opäť otvorená debata s tou 150-kou na našich diaľniciach. Ja si spomínam, že ešte v 2009 sa menil zákon, ktorý okrem tých klasických rýchlostí 90-ky, 50-ky, 130-ky umožnil aj znížiť, ale aj v istých prípadoch zvýšiť najvyššiu povolenú rýchlosť. Hovorilo sa dokonca o 160 km za hodinu, vtedy z toho nič nebolo. Opäť tu máme teda tému 150-ky na vybraných úsekoch našich diaľnic. Na čo čakáme, pán plukovník? No áno, táto téma pre nás nie je vôbec nejaká nová, presne ako ste hovorili. Len sa k tomu asi vrátili z toho dôvodu, že v Českej republike je o tom nejaká teraz väčšia debata a schválili nejakú možnosť. My to v zákone už práve od toho 2009, ako hovoríte, už máme. U nás dopravnou značkou, ak by bola umiestnená napríklad na úseku diaľnice, tak by zákon nám to už teraz dovoloval, že mohlo by sa ísť do toho. Áno, aspoň pri vozidlách do 3,5 tony. Rozumiem. Čo je teda k tomu potrebné, aby sme sa posunuli ďalej, keď možno, že by mohla byť aj tá otázka, že prečo potom sa na tú 160-ku zabudlo v tom 2.9, 2.10? Viete, ako rýchlosť je druhou najdôležitejšou príčinou dopravných nehôd a keď zoberieme do úvahy len smrteľné dopravné nehody, tak je rýchlosť na prvom mieste. Mm-hmm. Čiže o tom musí byť naozaj, ako ste hovorili, debata nejaká odborná. Vieme, že cesty u nás navrhová rýchlosť je na 120 km za hodinu, ale je taký úzus, že môžeme a zvyšujeme to na 130 km za hodinu. Táto rýchlosť patrí v Európe medzi najvyššie. Jedine som to počul, že v Nemecku, že neobmedzená, jedine Nemecko má vyššie rýchlosti. Teraz som sa vrátil pred 2 týždňami zo Španielska vo Francúzsku, Španielsku 130, 120, za mokra ešte aj menej 110 km za hodinu. Čiže celá Európa razí toto. Práve z tohto dôvodu, že vieme, že to rýchlosťou narastajú potom aj následky tých dopravných nehôd. Presne tak, podobná situácia z mojich skúseností a ďalších vodičov je napríklad aj Spojených štátov amerických, kde sú tie dlhočízne diaľnice, ale tiež rýchlosť obmedzená povedzme na 75 míl, dokonca častokrát aj menej. Čo teda by mohlo dopravných policajtov a samozrejme zodpovedné ministerstva presvedčiť, aby niektoré konkrétne úseky mohli predsa len ísť do vyšších rýchlostí? Áno, presne ako som spomínal, normy sú už staršie, je to navrhová rýchlosť na 120 km za hodinu, to boli iné vozidlá, ale teraz samozrejme prvky pasívnej a aktívnej bezpečnosti veľmi pomáhajú tomu vodičom, však naozaj niekedy vodič už len zasahuje ten adaptívny tempomat a všetko možné, ako tomu to pomáha. Takže vieme, že treba ísť s dobou a asi to umožňuje. Práve vidíme to pri výkone služby, keď kontrolujeme tie rýchlosti, že niektorí vodiči bohužiaľ prekračujú tú rýchlosť. Rozdiel medzi tým, že umožní to každému, alebo tí, ktorí vlastne prekračujú, vieme, že ľudia sme rôzni, zúčastňujú sa cestnej premávky, osoby mladšie, staršie, rôzna zručnosť toho, čo vedia. Ja viem, že medzi nami sú ľudia, ktorí sú veľmi dobrí vodiči a majú dobré zručnosti a ovládajú vozidlo. Ale bohužiaľ treba rátať aj s tým, že naozaj sa na cestách pohybuje každý a nie každý má, aj by som povedal, že psychologické a také motorické schopnosti ovládať vozidlo v týchto rýchlostiach, lebo problém nie je vtedy, keď idete rovno na nejakom rovnom úseku a dodržíte tú rýchlosť 150 km za hodinu, ale keď treba rýchlo spraviť nejaký manéver a to už je potom tá fyzika pôsobí naozaj aj na to vozidlo, aj na vás tak, čo nie je možné, že aj neprekladá ten občan. Presne tak, ako hovoríte. Inak technicky viete nám povedať niektoré, povedzme, z tých úsekov, nad ktorými už aj pred rokmi sa teda rozmýšľalo, ktoré u nás sú, povedzme, tie diaľničné, a neviem, či aj na rýchlostných cestách je to možné alebo nie. Skrátka, ktoré sú tie, kde by sme do toho možno mohli ísť? No určite to sú úseky, kde nie je križovatka, alebo nejaké napojenia na cestu, vyraďovacie pruhy, priraďovacie pruhy, tam musíte sa prepletať, tam musíte nadobudnúť tú rýchlosť, ktorá je na diaľnici a nepredstaviteľné, že vy treba z nulovej rýchlosti hneď sa zapojiť medzi auta, ktoré idú takto 150, áno, jasné. Čiže rovné úseky a tam, kde je oplotenie proti vniknutiu zvery, tak takýchto úsekov by som povedal, že možno 10-20 by sa našlo určite. Dá sa to aj vyčísliť v kilometroch, lebo som čítal, že by to mohlo byť okolo 30 kilometrov dohromady zo všetkých, plus minus alebo viac? Už je to asi viacej, lebo našťastie tie diaľnice sa zlepšujú, technický stav,
možno aj teraz vodiči si všimli, alebo určite si všimli, že sa vymieňajú z vodidla na lepšie, novšie, bezpečnejšie. A radšej pomáhame ako polícia zatiaľ na tom úseku, že sledujeme, ako sa to stavia, keď sú nejaké víkendy, pred víkendom, nech sa už nerobí, nech sú tie dopravné značky na kraji cesty, nech auta a vodiči môžu ísť. Napríklad aj teraz boli dva predĺžené víkendy smerom na východ domov vo štvrtok už a pondelok a v nedeľu naspäť. Takže robíme takéto opatrenia. Zvyšovať rýchlosť dá sa, myslím si, ja, môj osobný názor, že sú také úseky a dalo by sa to, a naozaj bojím sa to spraviť niekedy, ako dať ten návrh, lebo je to veľmi nebezpečné a diskutabilné a počúvam naozaj slova odborníkov, či výskumný ústav dopravný, alebo... To som práve chcel spomenúť pána Palčáka, ktorý sa vyjadril, mal také dva, povedal by som, zásadné postoje. Ten jeden bol taký, že na čo vôbec do toho ísť, lebo ak to zrátal, tak tam časová nejaké šetrenie mu vychádzalo len na pár minút v rámci teda tých úsekov a na druhej strane tiež hovorí o tom, že ak dnes niektorí šoféri 130-ky jazdia 150, tak potom budú mať tendenciu ísť do 170 sa dostavuje, a to už je naozaj obrovské nebezpečie. Práve v tých chvíľach, čo hovoríte vy, ak do cesty vôjde pomalšie auto, čokoľvek iné, čo s tým teda robiť? Viete, ja by som to prirovnal tomu motorkárom, že niektorí motorkári hovoria im ľudia, že sú to dobrovoľní darcovia orgánov. Oni nie sú, oni niektorí veľmi pekne jazdia a majú aj svoj vek, aj pekne, ale každý tretí zomrie z viny niekoho iného. Že sa to práve toto stane. Že takéto veci sa stávajú, že nie sú iní ľudia naučení alebo prispôsobení tomu takémuto správaniu. 150 je veľmi veľká rýchlosť, rýchlo sa objavíte v zrkadle za vozidlom a rýchlo predídete a niekomu trvá manéver preradenia z jedného jazdného prúdu do druhého dlhšiu dobu, on toto nemusí zvládať. Do toho samozrejme ja vás nechcem v žiadnom prípade pliesť, to je politika, lebo niektorí by mohli povedať, že s tým na schvál prichádzajú nie vy, policajti, ktorí to musíte riešiť priamo na cestách, ale trošku možno politici, takto tesne pred voľbami, ale toto vôbec ja nechcem riešiť. Tu sa skôr bavíme presne o tomto, že čo sa s tým dá robiť, čo sa s tým nedá robiť, lebo vidím, že ani vy ešte ste nie celkom rozhodnutí, čiže ak by som sa spýtal, máte nejaký taký termín alebo dobu, kedy by ste to chceli vyriešiť, či už zamietnúť, alebo do toho ísť? Termín je taký, ak budeme jednoznačne presvedčení o tom, že tieto úseky vyhovujú a môže tam bezpečne byť takáto rýchla premávka. Čiže začínate to monitorovať, sústrediť sa na to. Áno. Dobre, počkáme, uvidíme, ako to nakoniec dopadne, ale s tým súvisí presne to, čo už ste naznačili, že aj rýchlosť je jedným z tých najväčšia hrozba, ktorá súvisí potom s dopravnými nehodami. No a tento týždeň máte, no z môjho uhla pohľadu, veľmi milú akciu, Jablko Citrón, zapájate do toho aj decka. Vysvetlite nám stručne teda, o čo ide. Áno, áno, polícia je všeobecne vnímaná ako represívna zložka a veľmi sme radi, keď niekedy môžeme robiť aj iné akcie. Tento týždeň robíme s akciou, ako akciu Jablko Citrón s poisťovňou Generáli. Sú to vlastne deti zo škôl, zo základných škôl veku 10 až 12 rokov na 54 miestach, pôjdu von do ulic na také dve hodinky. Po celom Slovensku. Po celom Slovensku, hlavne v okresných mestách. Tam sa meria rýchlosť, policajti, keď namerajú nejaké vozidlo, nahlásia kolegom, ktorí ho zastavia a priestupok riešia. Samozrejme, začne to policajt ako na začiatku, ale potom pristúpia deti. Deťom je oznámené, či niekto prekročil alebo nie. Ak neprekročil tú rýchlosť, dostane pochvalu od tých detí a jablko. Keď prekročí, tak tie deti upozornia toho vodiča, že je to dosť nebezpečné aj vzhľadom na neho, aj na tie ostatné deti, ktoré sa v cestnej premávke nachádzajú, že aby si dával pozor a dostane Citrón. Oni nakreslili už nejaké výkresy minulý týždeň, rozdávajú k tomuto ovociu. To znamená, že takto vodič sa môže akoby trošku vyhnúť pokute, ale s takýmto morálnym napomenutím od dieťaťa, že nerobte to, veď sme tu aj my. Presne, deti. Máme s tým veľmi dobré skúsenosti aj z minulosti, už som zažil ten prípad, že som bol naozaj vonku a povedali vodiči, že radšej ste mi mali dať pokutu, ale od toho dieťa sa to bolo veľmi zle sa cítili. No. Ale predpokladám, že tam, keď sú nejaké vážne porušenia, tak asi Citrón jablko nepomôže a musíte ísť naplno, tak povediac asi. Presne tak, máme zákon stanovené, že kedy môžeme využiť inštitút napomenutia, to je, keď sa nejedná o závažný priestupok, to je prekročenie rýchlosti obci do 20 a mimo obce do 30. Mm-hmm. Čiže keď niekto v obci o 50 napríklad prekročí, tak nemôže. Áno, nemôže. Rozumiem. Inak, čo sa týka vôbec týchto vecí, ako chytať tých vodičov, ktorí si mýlia cesty s nejakými pretekárskymi dráhami alebo sú netolerantní, arogantní voči tým ostatným. Na diaľniciach máte špeciálne rýchle vozy, ktoré ich odchytávajú. Plánujete niečo túto nové? Chystá sa celý ten systém toho elektronického snímania? Samozrejme, aj my na prezidiu máme jedno oddelenie, špeciálne dopravné oddelenie, alebo niekto ho pozná ako pod Pumou, alebo tak, Pumandom. Tak, policajná Puma, presne tak.
Máme veľmi dobré vozidlá, nechcem nejak moc toho odkrývať, ale... Práve ak sa nás nenápadne pýtam, že čo nám môžete k tomu povedať? Nie, ako sú to vozidlá s dobrými silnými motormi a práve tých arogantných vodičov vlastne pokutujeme a riešime a snažíme sa ich dostať von z tej premávky. Posledná otázka, pán plukovník, od začiatku tohto roka, posledné roky to bola taká tendencia aj z vašich správ, že sa nám lepší situácia na cestách, či sa to týkalo nehodovosti, úmrtí, priestupkov, skrátka, kopec vecí bolo lepších. Potom aj z začiatku roka sme mali trošku problémy, že viac ľudí nám na nešťastie zomieralo pri dopravných nehodách. Aký je teda tento rok z pohľadu nehodovosti a bezpečnosti na našich cestách zatiaľ? Tak môžem skonštatovať, ako spokojnosť máme oproti minulému roku, ktorý bol vlastne druhý najlepší rok za celé existencie, ako veľmi dobré výsledky, keď zoberiem za 4 mesiace minus 18 usmrtených osôb, alebo aj ťažko zranených menej, aj ľahko zranených menej, aj počet dopravných nehod je menej. A čo je veľmi dobré, klesá nám neustále aj počet dopravných nehod pod vplyvom alkoholu. Všetky opatrenia sú lepšie, nie je to len vďaka polícii, musím povedať, jedine my len evidujeme dopravné nehody, je to vďaka ľuďom, ktorí jazdia, alebo nehody nám robia oni. Mm-hmm. A snažíme sa my to ovplyvňovať a veľmi ovplyvňuje Rádio Express, takže chcel by som aj poďakovať a všetkým rádiam, ktoré dávajú dopravné informácie, lebo keď je človek informovaný, má vedomosť o tom, koľko mu asi cesta potrvá, kadiaľ má ísť, je v pohode, kľudnejší a už je to už bez nehôd. Ďakujem veľmi pekne. Určite budeme robiť všetko preto, aby aj z nášho pohľadu sme mohli prispieť k tomu, aby naše cesty boli bezpečnejšie. To boli inak aj tie slova dopravného analytika pána Drahovského, že tým vodičom sa treba teda venovať. Aj v súvislosti s tými vyššími rýchlosťami máte pocit, že autoškoly a po prípade aj vy sami vychovávať tých vodičov, že sme trošku takýto zdatnejší, ako nehovorím, že tu budeme mať neobmedzené rýchlosti ako v Nemecku, kde sú na to asi roky zvyknutí, ale určite áno, každá pokuta, aj pokuta, keď už prídeme k tej pokute, má aj výchovný účel, čiže my aj vychovávame. Vždycky sa snažíme, ako, aby si ľudia uvedomili to, že my nie sme proti ním. My chceme len to isté, čo oni, aby sa dostali bezpečne z bodu A do bodu B. Nič iné nechceme. Ak si toto uvedomia a budú dodržiavať pravidla cestnej premávky, budeme spokojní my, budú aj oni a budeme radi. Myslím, že to je ideálny záver našej debaty. Bodaj by to presne takto bolo, ako hovoríte. Plukovník Jan Ignatá, ktorý je šéfom odboru dopravnej polície na našom prezídiu policajnom. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste dnes boli a samozrejme čo najmenej nehôd, pokút a všetkých týchto vecí. Príjemný deň. Ďakujem pekne. Dovidenia.